keď zoberieme do úvahy tie teórie, že to bolo zinscenované štebákmi, alebo aj to, ako sa mu dneska Robert Fico vysmieva, ako to vnímate po tých rokoch? Konšpiračné teórie sú veľmi obľúbené medzi ľuďmi, pretože to je také jednoduché vysvetlenie, ktoré hovorí, to nie je ja, to nejaké centrum zodpovedá za všetko, čo sa deje na svete. Ja som predpokladal, že tých konšpiračných teórií na november 89 sa verí niekoľko, že to bola dohoda medzi komunistami a disentom, že to veľmoci sa takto dohodli a tak ďalej, tak ďalej. A konšpiračné teórie sú samozrejme hlúposť a majú strašne ďaleko od toho, ako skutočne udalosti prebiehali. A čo si sa ešte pýtal? No v súvislosti s tým, ako ho vnímal, teda ako si ho nevšimol. No tak Robert Fico, keby nebol november 89, tak je možno dneska prvý, druhý alebo tretí tajomník ústredného výboru komunistickej strany. Je to mentálne komunista, je to človek, ktorý na jednej strane môže november 89 vďačiť za to, že študoval na London School of Economics, že je premiérom vlády v demokratickej zemi, že sa môže opierať o elektorát veľmi mohutný, však to je 40% voličov na Slovensku. Ale na druhej strane to, že sa vyhraňuje voči novembru nepriateľsky, to mi tiež pripadá prirodzene, pretože on je telom a dušou bolševik. On nemá rád súkromné podnikanie, nemá rád nezávislých jednotlivcov. On by bol najradšej, keby sme boli rukojemníkmi štátu, on by bol najradšej, keby on mohol rozdávať ľuďom požitky, blahobyt, práva a slobody. Podľa mňa to nie je človek, ktorého Slovensko potrebuje.